Čo je jadro, do ktorého mierime? Kto v ňom bude a kto vypadne? Prečo o európskej jednote hovoríme opäť? A čo hrozí strednej Európe v prípade, že by sme ostali mimo tohto projektu? Michal Havran diskutuje na tému, akú úniu chce Vyšehrad, s novinárom Jaroslavom Daniškom, so sociálnym filozofom Slovenskej akadémie vied Martinom Muránským a s politológom Žoltom Gálom. Večera s Havranom. V utorok o 22:30 na Dvojke.